Dnes pred Senát okresného súdu v Žiline predviedli Rudolfa Didiho. Bývalý boxer a bronzový medailista z majstrovstiev sveta a Európy bol v putách. Rudolf Didih sedí pre zločin vydierania vo vyšetrovacej väzbe v Ilave. Úspešného boxera, ktorý pochádza z Dubnice nad Váhom, no oženil sa v Žiline, obvinili žilinskí policajti ešte v roku 2009, a to hneď z niekoľkých trestných činov. Z 2 skutkov vydierania, z 1 skutku hrubého nátlaku a z nedovoleného ozbrojovania. Jednou z obetí mal byť aj podnikateľ albánskeho pôvodu. Ten mal Didimu platiť za v úvodzovkách ochranu. Chcel proste odo mňa každý mesiac, až mu dám 30 000 korún slovenských vtedy. Ja som mu nahral na telefón a všetky nahrávky majú policajti. Údajne vydieral aj ďalšieho podnikateľa z Byče. Ten dokonca minulý rok spáchal vo väzbe samovraždu. Jeho vtedajšia manželka o finančných problémoch nič nevedela. Jej manžel prostredníctvom ďalšej tretej osoby vzal niekoľko miliónový úver, ktorý ale nakoniec nedokázal splácať. Aj v tomto mal mať prsty Didih. Na dnešnom prvom hlavnom pojednávaní sa Rudolf Didih stihol vyjadriť len k 2 z 5 bodov obžaloby. Vo všetkých sa ale cíti byť v plnom rozsahu nevinný. Jeho bývalá manželka si však ale živo spomína na to, keď pred ním spolu s vtedy 6-ročnou dcérou utekala. Dokonca na nich neváhal vytiahnuť ani zbraň. Pištol, tokarev, krátkogulovú zbraň, ktorú priložil ku hlave. Že už mu je všetko jedno, že zabije ju, aj dceru Sáru, a následne sa posadil na posteľ, vyťahoval zo zbrane náboje, ktoré jej ukazoval. Ďalšie hlavné pojednávanie súdkyňa okresného súdu v Žiline odročila až na 4. augusta.